透过ta čo, dali ti pozličku? Nedali nám dorinky, čo teraz budeme robiť? Svinia, tak poď so mnou potom, ja ti vybavím. A čo mi vybavíš? Poď, uvidíš. A na čo tu sme prišli? Tak chodám, lebo ti tam môže sebe vybaviť, a to ti tam dajú. Ja ne dajú, bo ja platím požičku. Ty kráva neser máš a choď. A ja mu nedajú, vieš čo, už sa so mnou nikdy neoprávaj. Ta čo, dali ti? Taký veľký banán mi dali do ruky. Ta čo, nedali ti? Však choď ešte raz skúsiť, bo ja ti tam pôjdem dať rozbíjem. Ja neidem. Bol mi im povedomí, že ja som ja chlap. Chod ty teraz. Dobre, idem ja. No chod, klamaj ty. Čo, dali ti? Ja neviem, na čo mne chceli dať. Možno problémy mám s požičkou, alebo dať s poisteniu, ja neviem. Rozčuluje ma to do frasa. Zdochneme tu od hladu, čo budeme robiť? Tak čo mám robiť ja teraz? Choď sa predať a uvidíš potom, keľo peniaze bude. Hej, vy čuda! Prosím? Nechcete si zarobiť? Áno, chceli by sme si zarobiť. Takže ty, chlapče, lizaj podlahu a ty, moja, choď po zametej listie. Áno, dávaj! Rýchlo, rýchlo, lebo už je veľa hodín. Už, pani. Pani, saď sa, sama som ju lízal. Výborne, chlapče, tu máš euro. Pani, už aj ja mám popratanou. Dobre, moja zlata, tu máš 30 centov. Tu iba toľko? A tebe kielo dala? Euro. A čo mu tebe šijem za toľo hodinu, len pratať za 30 aj za euro? Však ani človek nezarobí za toľko. Však dá nám aspoň po 10 eur. Čo si sa s koľom zrazila, nie ste radi? Ja sme radi, že sme to zarobili za euro a za 30 centov. No čo si my môžeme za to kúpiť? Chlieb aj malinovku. A na druhý deň čo budem mať? A ja ešte aj deti mám. A ich treba chovať. Ty tu na koho kričíš? Ja s tebou som husli pásla. Nie. Ja ste radi, že som vám dala prácu. Ja utekajte. Rybu zaraňti.